Nuž morál pravdy nemá, nie. Lež svätá pravda, že je mladosť, jediná žitia nášho radosť, jediné naše imanie. Milí Bánovčania, od mojej poslednej návštevy tohto mesta ubehol dlhý čas. Môj vzťah s Bánovčanmi bol v tejto dobe, no povedzme, na vážkach. A teda prekvapilo ma, že gymnázium, ktoré v tomto meste vyrástlo, nesie moje meno. Verte mi, drahí Bánovčania, som poctený. No, ruku by som nedal kráske, ktorá naše deti nevychová v láske. A rovnako škola, ktorá chce niesť moje meno, musí slovenskú mladosť učiť v láske a zároveň ju k láske učiť. Nedovolte, aby mladí ľudia prestali ľúbiť Slovensko, lebo keď krajinu opustí mladosť, opustí ju aj budúcnosť. Bohužiaľ, dnes mladý nemusí byť vzdialený tisícky kilometrov na to, aby sa necítil od Slovenska odtrhnutý. Mladí dnes prestávajú byť hrdí na svoju domovinu a vzdialujú sa od nás. Sedíme tu smutný, neveselý, od tej našej dolinôčky 100 vrškov nás delí. A muzika hučí, počúvam solo, keby toho, čo nás delí, len 100 vrškov bolo. Aj tie najvzdialenejšie brehy vieme spojiť mostom. Milí učitelia, buďte oporou deťom, ktoré učíte. Zahrňte ich okrem vedomostí aj láskou, dajte im hrdosť. Práve vy môžete položiť základy mosta, ktorý spojí Slovensko. Slovensko mladé, Slovensko staré. Lebo vďaka vám sa z detí stávajú dospelí. Vy ste tí, ktorí tvoria budúcnosť našej krajiny. A som rád, že sa na nej podieľa aj Bánovské gymnázium, nesúce moje meno. Drahé gymnázium, všetko najlepšie. A ešte jedna vec. Opravte mi už konečne ten dom.